V rámci predvianočných podujatí sa v nedeľu 16. decembra vo Farskom kostole svätého Klimenta v našej obci uskutočnil adventný koncert. Podujatie zorganizovala farnosť v spolupráci s obcou a predstavil sa v ňom Akademický zbor Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre a komorný orchester Collegia Cantorum. Zo spojenia zboru a orchestra vzniklo asi 60-členné teleso, ktoré dokázalo navodiť atmosféru vyvolávajúcu v divákoch zimomriavky. Inštrumentálne vianočné skladby svetových autorov, solový spev močenčanky Moniky Lešovej a spievaná svätá omša slovenského autora Norberta Bodnára boli pre divákov silným lákadlom. Bol to veľmi krásny koncert, užil som si to. Dnešný koncert sa mi veľmi páčil. Páčilo sa mi, že také veľké množstvo ľudí prišlo a naozaj malo to aj umeleckú hodnotu. Tu som videl, nepoznám tento zbor alebo toto teleso, ale mám tie najlepšie dojmy a sa veľmi teším, že táto generácia má záujem o takýto druh hudby. Veľmi to bolo vynikajúce, veľmi to pekné to bolo. Musím povedať, že takýto úžasný zážitok, aký som mal, som dávno neprežíval. Tak som sa nejako vcítil do toho, väčšinou táto hudba, ktorá bola taká jemná, nemal som rád, priznám sa. Dneska mi to lahodilo, takže idem šťastný, dobre naladený. Úžasné to bolo. Vďaka všetkým naozaj, že si našli čas a že nás prišli povzbudiť. Orchester Collegia Cantorum vedie skúsený Štefan Madary, ktorý združuje nadaných hudobníkov a rozdáva tak poslucháčom a divákom skvelé zážitky z hudobných koncertov. Teraz sa pre dobro veci spojil s akademickým zborom, aby mohli spoločne prezentovať vianočnú svätú omšu. Zbor i orchester počas omše dirigoval Marek Štrbák, ktorý pracuje s akademickým zborom už niekoľko rokov a vždy veľmi úspešne. Je to šiesta akcia, tak teda vlastne ešte dva dni, čo sme skúšali spolu. A decka sa držali, teda ako môžem hovoriť za orchester, ale aj zbor, že sa držali a snažili sa ako dobre vypracovať veci. A myslím, že všetci sme mali z toho radosť a sme boli šťastní, že sa to podarilo. Je za tým veľa práce, veľa potu, veľa úsilia, ale aj veľa ochotných ľudí, veľa lásky. To je to najdôležitejšie. Pracovali sme na tom veľmi dlho, 2,5 mesiaca, potom sa k nám pridal orchester, vďaka pánovi Madarimu, a sme šťastní, že sa nám to podarilo dostať na takú úroveň, že sa nemusíme hanbiť a že sme mnohých ľudí potešili. To je to najdôležitejšie. Dojatý bol krásou koncertu aj farár našej farnosti a zároveň dekan dekanátu Močenok Peter Michalov, ktorý bol hlavným organizátorom podujatia. Chcem týmto veľmi pekne poďakovať mládežníkom, ktorí spievali z UKF-ky Univerzity Konštantína Filozofa a samozrejme Collegium Cantorum z Nitry pod vedením pána Madariho, ktorí aj tento rok si našli čas a prišli medzi nás, aby sme spoločne mohli tak radosnejšie prežívať obdobie adventu v tomto adventnom koncerte. Predstavili nám veľmi peknú svätú omšu, vianočnú, ktorá myslím si, že zarezonovala v našich srdciach a naplnilo to, čo práve dnešná nedeľa Gaudete, teda nedeľa radosti, chce povedať, že aby človek v tom všetkom prežívaní bol aj radosný z toho, čo prežíva. Takže chcem týmto poďakovať aj všetkým tým, ktorí prišli na koncerty, všetkým tým, ktorí účinkovali.